Dnes by som chcel hovoriť o niečom veľmi dôležitom. O viere seba. Pretože každý jeden z nás, ty, ja, každý človek má v sebe vnútornú silu, o ktorej často ani netuší. Často sa pozeráme na svet a vidíme úspechy iných, ich smiech, ich istotu. A v tých chvíľach sa pýtame, a ja? Som dosť dobrý? Dokážem to? A ja vám hovorím, áno, dokážeš. Seba dôvera nie je o tom byť dokonalý, nie je o tom nemať strach alebo chyby. Je to o tom, že aj keď spadneme, zdvihneme sa, že aj keď pochybujeme, ideme ďalej. Každý deň je nová príležitosť, malý krok, ktorý nás približuje k našim snom. A ten krok nemusí byť veľký, stačí, že je úprimný a odvážny. Chcem, aby si sa dnes ráno, alebo práve teraz, keď toto počúvaš, na seba usmial. Povedz si, verím v seba, mám v sebe silu, ktorá ma dovedie tam, kam chcem ísť. Tvoja cesta je jedinečná, tvoje sny sú dôležité a ty na to máš. Takže dnes, keď príde pochybnosť, pripomen si tieto slova. Som dostatočný, som silný a verím v seba. A kráčaj ďalej s úsmevom a vierou, pretože ja verím v teba a ty by si mal veriť seba tiež.